Vážení priatelia, neviem či vidíte, tam sa pasú srnky, je ich tam veľké stádo. Také stáda som tu po ceste videl asi 3, ale pozrite tam. Rozhľadňa Dolná Nitra. Tak to vyzerá, že už je dostávaná, ale je tu napísané, že zákaz vstupu nie je skolaudované. Krása. Nádhera. Ono sa to nezdá, ale z výšky to je, ako je to dosť vysoké. Ale je parádna. Mohutná, krásna. Dole nič, žiadny vietor, úplne bez vetre, ale tu hore fučí.
jsme kousek nad horizontem a už to tu fouká. Tam hore na kopci je dědina Golianovo, tady jde cyklochodník až do, skoro do Nitry, do Janíkověc. A potom je značený, že ten cyklochodník pokračuje tady alto až tam do Vrábel, ale tam se napájá na normálnu cestu, a teda aspoň keď jsem já na něm išel, tak se napájal na normálnu komunikáciu, na které byl dost zaujímavý provoz, takže dost nebezpečné. Pozrite, je tu náradie na opravu bicyklov. Tam je aj kamera, takže dúfam, že to tu smradie nerozkradnú. Idete hore? Je to zotvorené? Nie.